rokoch 1997 až 2013 pôsobil v našom meste športový klub Kornel Žarnovica. Jeho členovia sa spočiatku venovali aj kulturistike, ale neskôr sa súťažne sústredili už len na silový trojboj, pozostávajúci z drepu, tlaku na lavičke a mŕtvého ťahu. Zverenci Karola Repiského, ako aj on samotný, dokázali zaznamenať viaceré významné výsledky, a to nie len v rámci Slovenska, ale aj na medzinárodnej scéne. V roku 2009 usporiadal klub finále stredoeurópskeho pohára v tlaku na lavičke. A k sledovaniu záznamu z tejto súťaže vás teraz pozývame. Takže výmena rozhodcu za medzinárodné naozaj iba na... Pokus platný 3-0. 9 rokov. 202,5 kg. Tlaku na lavičke v roku 2009 mal na programe spolu 4 kolá. Posledné sa uskutočnilo 5. septembra 2009 v Žarnovici v stredisku paralympijskej prípravy v Mestskom športovom areáli.
súťažilo 22 pretekárov z Čech a zo Slovenska. Kategóriu žien vyhrala Sandra Mokrá z Bratislavy výkonom 110 kg. Najlepším dorastencom bol Attila Lendl po výkone 150 kg. Prvé miesto medzi juniormi si vybojoval Ľubomír Gréger z domáceho ŠK Kornel Žarnovica. Jeho 232,5 kg znamenalo svetový rekord v jeho kategórii. Stal sa aj celkovým víťazom pohára, keď ako jediný vyhral všetky 4 podujatia. Medzi seniormi bol najlepší Jozef Péter zo Šiach s 207,5 kg. Tretie miesto obsadil domáci veterán Ľubomír Prico. Ďalšie prvenstvo pre ŠK Kornel vybojoval v kategórii mužov do 100 kg po výkone 210 kg Milan Gejdoš. O absolútne najlepší výkon pretekov sa v kategórii mužov nad 100 kg postaral Jiří Havrda z Prahy, keď vytlačil úctyhodných 317,5 kg. Spestrením programu bolo vystúpenie majstra sveta v kulturistike Vladimíra Fimmela z Bratislavy. Do diskom 176,95 bodov. Nech si zene na fotky na odchody a môžeme pomaly pristúpiť k vekovej kategórii dorastenca. Dorastenca by so ziskom 135,15 bodu skončil Attila Lendl. Ďakujeme dorastencom, môžeme pristúpiť. A na prvom mieste sa umiestnil domáci Ľubomír Gréger so ziskom 205,66 bodu. A na prvom mieste medzi master s odliskom 229,16 bodu skončil Jozef Péter Zošiak. Ďakujem skúsení pretekárom k zisku týchto krásnych trofej vecie. Milan Gejdoš. Ktorý si toto pekne odrobil už včera, pretože pomáhal chystať túto krásnu sálu na to, aby tu dnes mohli byť pretek. Thank you.
Milan Vejtor, víťaz kategórie Open do 100 kg. No a pred nami už Ježi Harda, mistr dnes v hlavnej kategórii mužov nad 100 kg. Prvé miesto a získal 268,605 bodu, za čo mu v konečnom hodnotení celého centra European Cupu prináleží ďalších 15 bodov k dobru. A Jiří Harda sa so ziskom 1040,29 stotín bodu stala absolútne výťazom centra European Cupu štvorkolového československého preteku, za čo mu prináleží odmena, ktorú už odnesol. Dneska tu zvíťazil preteka z Českej republiky, gratulujem mu Jirkovi Hardovi, no ale bohužiaľ večer musí byť smutný. Dochopalo nám to dá na skupinu. Takže Slovensko do toho a hurá na futbal.